Koľko máte doma televíznych staníc, ak si skúste spomenúť odhadom možno, a koľko z nich 50. A koľko z nich naozaj pozeráte? No, zopäť. A čo také, čo je také obľúbené pre vás? Čo sledujete v televízii? Vašu. Každý deň sa informuje. A potom príjmu a Jojku, Markízu a Jednotku. Správy pozerám na Jednotke. Trávite veľa času sledovaním televízie, alebo už je to menej? Ja len o 7. večer zapínam a vtedy si pozriem správy a ešte potom volačo. To je taký denný rituál, že aspoň vedie, čo sa deje. Presne. Viete reálne, koľko máte doma televíznych staníc a koľko teda z nich naozaj aj využívate? Pozeráte? O Ježišmarja, koľko ich máme? No, 500. A pozeráme asi 10. A 10. A čo také najradšej pozeráte v televízii? Čo je pre vás také obľúbené? Správy pozrieme. Aha. Ja ani neviem, to len väčšinou večer pozeráme televízor už. Človek príde z práce, tak si pozrie, čo sa deje vo svete. Tak, inak. Není čas. Máme farmu, takže... A čo chováte? Máme chmel my. No tak to je dobré. To, s chmelom, takže máme dosť roboty vonku a okolo domu, takže až večer my. Inak. Viete reálne, koľko máte doma televíznych programov? Oh, nerátame. A tak zhruba nejak okolo stovky? No, 500 myslím, že. Využívate nejaký satelit alebo máte nejakú službu? Kábloku. A aj pozeráte všetky reálne? Pokúkate, či máte iba takých pár? Nie. A čo je váš obľúbený program? Čo tak pozeráte? Čo uprednostňujete? Aké filmové stanice? U nás je Pop TV, ako tu Markíza, ale inak správy aj to. Čiže spravodajstvo, možno nejaké filmy, aj hudba? No, slovenská hudba. Hej. No. Pozeráte telku určite? Viete, koľko máte doma asi televíznych programov? Fú, okolo 500 určite. No, teda. A pozeráš z nich koľko? Možno 20. A čo také najradšej? Čo ja viem, tak nejaké filmy, horory a také. A máte satelit, alebo ako máte vyriešenú televíziu? Digi máme. A tú telku využívať aj na niečo iné? Lebo teraz sú tie smart televízie s internetom a s rôznym všeličím. Ja vám poviem takto, ja neviem, ja som celý deň vonku, aký príjem domov, takže ja si len niečo pozriem a idem spať, alebo som na mobile. Ako je to u teba? Ty a trávenie času pre televízorom? No, tak tiež, tak Markíza, Jojka a také. A niečo vyslovene, nejaké filmové stanice, alebo takto hudobné? Tak ja pozerám, čo príde pod ruku prvé. Koľko máte doma televíznych programov a koľko z nich reálne sledujete? Skúste tak odhadnúť. Programov je veľa, tomu sa manžel skôr venuje, on si to tam zabezpečil cez tie skrinky čarovné, ale ja keď si pozriem, tak jednu, dve a to málo kedy, popravde, málo kedy. Ako často cez deň, kedy pozeráte najviac televíziu? Ja poviem, že do týždňa ak tak dvakrát si sadnem, trikrát v telke. Máte niečo obľúbené, čo si radi pozriete, alebo si to vychutnáte rada? Na inkognite sa zasmejem, najčastejšie, keď už niečo také odľahčujúce, zábavné mám rada. V niektorých domácnostiach býva tá bitka o diaľkové. Ako je to u vás? Máte viac televízorov, alebo ako riešite takéto situácie? Mám stačí ten jeden televízor, hovorím, že to je taká domena skôr manžela, aj ten nemá čas na to toľko, takže nám vystačí jeden ovládač, jedna telka, bohate. Vy asi televíziu sledujete. Koľko máte doma tých programov televíznych? Viete čo, ja mám teraz dosť málo a najviac ma hnevá, že nemám Lux. Bolo to treba prepnúť, ja to neviem a nemal mi to kto urobiť. Ktoré sú také vaše obľúbené programy? Čo sledujete? Čo také romantické nejaké veci a samozrejme správy a tak ďalej. To všetko chcem vedieť, čo sa vo svete robí. Keď ste vravili, že to nemáte naštalované, máte satelit alebo čo využívate, aké služby? Ja nemám satelit, my máme nám, no a trošku ma hnevajú, hoc kedy je vypnuté, tak už som hovorila synovi, že mi to musí prísť zmeniť. No, tak. Takže ste prijali aj viac tých programov, že? No, neviem, ako z môjho dôchodku, nie veľmi, ja nemám ani 350 eur dôchodok, takže koľko vládzem. No. Trávite veľa času sledovaním televízie, alebo kedy, ako sa dá, kedy najčastejšie? Večer, cez deň, kade čo porobiť musím, bo už veľa toho nezvládnem pri mojich diagnózach, no ale tak. Pán Boh zaplať, pokiaľ sa dá, tak počúvam, pozerám. Niekedy aj v kuchyni sedím a počúvam z obývačky, lebo mám kuchyňu pri obývačke, takže tak. Viete, koľko máte doma televíznych staníc? Odhadnúť a koľko reálne z nich pozeráte? Neviem a reálne pozerám možno dve. Čo také pozeráte v televízii? Čo je pre vás také obľúbené? Správy a Prima Zoom.
Dokumentárne seriály, dokumentárne filmy. Predpokladám, že tie dokumenty asi vo voľnom čase. Koľko tak času zvyknete stráviť pre tou televíziou? Denne, týždenne? Denne nemôžeme hovoriť, lebo sú dni, kedy vôbec nepozerám televízor. A týždeň to môže byť možno 3 hodiny, viac nie. Máte doma aj viac televízorov v prípade, že ak chcete vy alebo vaša pani manželka pozerať niečo iné, že nastavujú menšie hádky v tomto? Máme. Tak každý je spokojný. Samozrejme. Ale už bola taká situácia, že vy ste chceli niečo pozerať a niekto zase niečo iné? Nie, na toto sme pripravení už dávno. Každý má svoj televízor, každý si pozerá, čo chce. Výborne. Koľko máte doma asi televíznych programov? Viete tak odhadom možno povedať? 35, lebo poslednú mám panoramu na 35, tak 35 mám. Koľko z nich tak reálne pozeráte? Reálne takých 6-7 pozerávam. Aké sú to? Čo tak rada pozeráte v televízii? Ešte pozerávam Jojku, Senta Markizu, Jednotku, potom pozerávam Prima TV, tam sú tie nebezpečné vzťahy, tak to pozerávam dosť často. Na panorámu samozrejme, aby som vedela, čo je nové v Žarnovici. Čiže zo všetkého niečo, aj správy, aj od ich. Áno, aj tak. Hej. Viete nám tak povedať, koľko možno týždeň trávite času pozeraním televízie? Jo, ja nie veľmi veľa, lebo ja som dosť tými vnúčatami zaneprázdnená, takže ozaj už len večer, keď sa dostanem k televíznym novinám a k týmto takým zábavnejším programom, kde sú súťažné programy. Tak, tak. Bývaj u vás také niečo, možno taká vojna o televízor, o diaľkové, že niekto chce pozerať to, druhý zase niečo iné? No u mňa nie, lebo som sama, takže u mňa také nepripadá do úvahy, tak čo si zapnem, to mám, čo si prepnem, zase si ma pozerám a tak.